Dovolte mi ešte jednu osobnú poznámku a už potom budeme končiť. Začal súdny proces. Myslím, že v útorok tento týždeň. Pán redaktor, prosím, porovnajte si kvalitu vašich príspevkov, teraz nehovorím vašich osobne, ale príspevkov médií, do 15. mája 24 a po 15. máji 24. Útoky na predsedu vlády, útoky na politickú stranu Smer, útoky na vládu sú trojnásobne brutálnejšie, ako to bolo do mája 2024. Čo chcete, pre Boha? To naozaj chcete, aby nás postrieľali? Pozrite sa, čo robíte. Vy z nás vyrábate monštrá. Od rána do večera sa valí na slovenskú verejnosť informácia, že čo to tu pre Boha na tomto Slovensku máme. Potom sa nečudujte, ak si niektorý minister bude vyťahovať nôž z ladviny alebo z brucha, alebo ho budeme zberať zo zeme postreleného. Vy ste absolútne sa nepoučili. Vy ste štipku rešpektu a úcty nedali k 15. máju 24. Idete ako valec. Po 15. máji 24 ste boli 3 týždne vyplašení a potom ste zistili, že sa Fico pozviechal, tak ideme. Uvedomujete si, čo všetko píšete a čo hovoríte? To je jednoducho niečo, čo ja už prestávam tomu rozumieť a my hľadáme na to nejakú odpoveď, pochopiteľne, ale vy, ak sa niečo stane, budete za toto niesť plnú zodpovednosť. Atmosféru v tejto spoločnosti, akú vytvárate vy a opozícia, je atmosféra, ktorá bude viesť k nešťastiu. Bude viesť k nešťastiu. Je to otázka času. Je to otázka času. Bude nejaké folklórne stretnutie, niečo sa niekde stane a potom, prosím, sem prídete a ja vám budem klásť veľmi, veľmi nepríjemné otázky. Porovnajte si vaše vystupovanie do mája 24 a po máji 24. Idete ešte brutálnejšie a ešte viacej, ako keby ste dávali najavo tej verejnosti spolu s opozíciou, že breba už to nejako vyriešte s tou vládnou koalíciou.